Ďakujem pekne, ešte pojmom veterán ma nikto nenazval, ale raz to muselo prísť a teším sa, že ešte v situácii, keď môj vek hneď začína peťkou. Dovolil som si na prvý slajd dať podporiť tú veteránskú filozofiu, že prvýkrát na INESE som bol v roku 2007 a s témou, ktorá sa volala Mýtus o zisku. Vtedy som sa s publikom veľmi nezhodol, pretože demonstroval som tam na konkrétnych príkladoch financovania niektorých činností, ktoré prebiehajú v lekárniach, najmä individuálna príprava liekov a podobné aktivity. A povedal by som, že v týchto regulovaných segmentoch sa nič nezmenilo od toho roku 2007. To znamená, toľko, koľko lekárne zarobili, povedzme, na individuálnej príprave liekov v roku 2007, rovnako v absolútnom vyjadrení zarobia aj dnes. Preto som tu bol som veľmi rád, že som tú prezentáciu z roku 2007 vo svojom počítači našiel. Teda po 14 rokoch som rád, že som opäť na tomto fóre. Ďakujem pekne aj za uvedenie, ktoré vlastne spočívalo v tom, že lekárne by mohli a mali by nejakým spôsobom viac prispievať k odbornosti v segmente zdravotnej starostlivosti. Toto neprečítate asi nikto, lebo sú to malé písmená, ale naschvál tento slide veľmi často používam a veľmi rád ho ukazujem aj študentom, aby videli, že čo všetko je definované už od roku 2011 v zákone o liekoch, čo všetko lekárne robia, respektíve mali by robiť. A my sme vlastne často fokusovaní na tieto prvé dva riadky, zabezpečovanie, uchovávanie, prípravu, kontrolu a výdaj liekov, zdravotníckych pomôcok na mieru a dietetických potravín. A vlastne celý tento nás ďalší segment poskytovania odborných informácií, dohľad nad liekmi, ale aj vykonávanie fyzikálnych a biochemických vyšetrení a od minulého roku aj očkovanie proti chrypke. Dovolím si povedať, že je síce v legislatíve napísané a nedávno som konfrontoval medzi sebou také dve publikácie v rámci PGU, ktoré sa zaoberali rozšírením iných ako tých dispenzačných služieb v lekárniach. Jedna publikácia porovnávala štáty EU a napísala, že v Slovenskej republike sa robí asi všetko, čo sa v lekárniach môže robiť, pretože vychádzala z legislatívy. A druhá publikácia vychádzala z dotazníkového prieskumu medzi farmaceutmi aj medzi laikmi a tí konštatovali, že sa u nás nerobí nič. Takže môžeme si vybrať, že z čoho alebo z akých zdrojov budeme vychádzať, ale tu chcem poukázať na to, že máme už dnes legislatívny priestor na to, aby sme lekárne väčším spôsobom involvovali do procesu zdravotnej starostlivosti a starostlivosti o pacienta. Týmito číslami sme naučení hodnotiť lekárskú starostlivosť. Pozerám si, som mal v inom formáte, lebo ja som si tu trošičku zmenšil tie čísla, ale nevadí. Vidíme tu vlastne, že ako nám od roku 2015 rastú celkové náklady na lieky. Tým červeným sú úhrada z zdravotného poistenia, tým sivým sú náklady pacientov. Keď si rozbijeme náklady pacientov, tak paradoxne zisťujeme, že doplatky za lieky predpísané a hradené z verejného zdravotného poistenia nám napriek tomu pocitu, ktorý tu vládne medzi pacientmi, klesli. Je to trošku skreslený údaj, pretože vlastne na tom poklese v roku 2022 sa určite podpísal aj limit spoluúčasti, kedy deťom, dôchodcom a niektorým skupinám hradíme lieky výrazne nad rámec. Ale dá sa povedať, že ten zelený a modrý, tzv. Modrá časť toho grafu, poukazuje na vyššiu ochotu pacientov podieľať sa aj finančným spôsobom na zabezpečení si či už liekov, liekov, zdravotníckych pomôcok a dietetických potravín. Teda vidíme, že ochota v úvodzovkách investovať do svojho zdravia v úzko špecifickom segmente tu medzi pacientmi je. Teraz sa dostanem k tomu, aby čo vlastne tí pacienti môžu v lekárniach dostať a pomohol som si takými dvomi rýchlymi slajdmi a často to zažívame aj my, ktorí reálne pracujeme v lekárniach a toto je vlastne slajd z NHS, ktorý umožnil farmaceutom riešiť bežné menšie diagnózy a jednou z tých diagnóz je napríklad bežná konjunktivitída, teda zápal očných spojiviek. Vidíme, že ten pacient bol odoslaný do lekárne na riešenie, akým u nás bežne tento pacient reálne prichádza do lekárne a odíde s kvapkami na suché oko, to znamená na niečo, čo mu nejakým spôsobom nepomôže, hoci každý vie, čo by ten pacient mal dostať, tak reálne ten britský farmaceut mu môže
poskytnúť, pardon, mu môže poskytnúť kvapky s obsahom antibiotika, respektíve kortikoidu a odoslať tú správu jeho ošetrujúcemu lekárovi s tým, že bude následne toho pacienta monitorovať. Dá sa povedať, že vlastne takýto prístup, keby sme aj k, napríklad k menším diagnózam pristúpili takým spôsobom, že by sme ich dokázali minimálne podchytiť v lekárni, tak dokázali by sme možno aj šetriť verejné zdroje, ale zároveň trošku aj stimulovať pacientov k tomu, aby samostatne aj a tak ochotnejšie pristupovali k starostlivosti o svoje zdravie. Ďalšou službou, ktorú som si na dnešok vyťahol z NHS, vlastne je služba zavedenia novej terapie, kedy farmaceut konzultuje s pacientom zavedenie nového lieku v liečbe, sleduje výskyt nejakých nežiaducich účinkov, je to tá prvotná intervencia, kde zaznamenáva v zdravotnej dokumentácii to, akým spôsobom pacient reaguje na nový liek, akým spôsobom sa vyskytnú nejaké nežiaduce reakcie, prípadne interakcie s inou liečbou. A potom je tu aj následná kontrola, kde napríklad môže dochádzať aj k odporúčaniu zmeny tejto terapie. Dá sa povedať, že toto mali byť také trošku podarnejšie grafy, ale nie sú, tak ich nechám. Momentálne sa nachádzame v situácii, kedy ministerstvo zdravotníctva schválilo strašne veľa rozličných štandardných postupov a medzi nich patria aj štandardné postupy, ktoré sa týkajú činnosti farmaceutov a činnosti verejných lekární. Teda dnes už máme schválené štandardné postupy pre výkon prevencie kardiovaskulárnych ochorení, pre manažment pacientov s akutným ochorením dýchacích ciest, pre screening, pre obezity, ochorení pečenie, porok glukózového metabolizmu a diabetes mellitus. A zvlášť by som upozornil aj na tie činnosti, ktoré by nemali prebiehať, respektíve nebudú prebiehať v lekárňach, ale postupy na rozvoj prevencie v školách a školských zariadeniach, kde okrem iného vychádzame z dostupných dát, ktoré hovoria o tom, že naše deti, naša mládež, ale ani ich rodičia nemajú nejaké zásadné vedomosti o účinkoch liekov a o tom, akým spôsobom sa pristupuje k niektorým diagnózam. A potom je to odporúčaný postup na rozvoj prevencie v komunitnej a multiprofesionálnej primárnej ambulantnej zdravotnej starostlivosti. No a posledné, mám tu očkovanie dospelých osôb proti chrípke. Očkovanie je veľmi zaujímavý príbeh, ktorý sa tu s nami ťahne už druhý rok a ešte najbližších 5 rokov sa ťahať bude, pretože všetci tí, ktorí budú čerpať informácie pre svoje prednášky a pre svoje práce a publikácie z legislatívy, sa môžu tešiť, že farmaceuti na Slovensku očkujú proti chrípke, ale dá sa povedať, že všetky tie bariéry, ktoré sa postupne v priebehu legislatívneho procesu nastolili a nastolujú, v takom optimistickom výhľade sa dá povedať, že očkovať v lekárniach proti chrípke budeme v roku 2027, možno nejakých 10-20 lekárniach ako prvých lastovičkách. A kým sa očkovanie stane samozrejmosťou, tak ako je to napríklad v Spojených štátoch, kde sa už očkuje tuším proti 20 ochoreniam v lekárniach, tak to už bude mini veterán. Teda ďakujem vám za pozornosť a myslím si, že budem pripravený odpovedať na otázky, čo všetko v rámci týchto nejakých štandardných postupov sa dá v lekárni odprezentovať. Ďakujem. Ďakujeme.